keď som bol narkomán, aj keď som bol feto, že keď som bol čokoľvek, tak niekde ešte mi stále ostával taký pud seba záchovy, že asi sa mi ešte nechce umrieť. Že je to niečo, čo už ja osobne nikdy zažiť nechcem a robím všetko preto, aby sa to nikdy v živote nestalo. Drogy mi zobrali skoro absolútne všetko. Od zdravia, kamarátov, rodiny, peňazí, všetko, samého seba hlavne, lebo to človek sa stane ľudská troska, absolútne dno, absolútny kanál, jak sa hovorí, vyslovene, že nič. Jedna schránka, ktorá prežíva, takže drogy mi zobrali absolútne všetko. Fázy sú vždycky také, že je to veľmi jednoduché, sa to zdá, že však to mi vydrží, to sa prefetovať nedá a tak ďalej, ale to veľmi rýchlo pominie. Drogový život nezačína tým, že si dáš prvú dávku. To, aby si nikto nemyslel, že dneska som sa nafetoval, odtedy som feťák a odtedy trvá ten môj život. To začína už dávno, niekde na strednej škole, keď človek začne klamať, má tie nábehy na to, problémy, neriešenie problémov a tak ďalej. A droga je už vlastne len také vyvrcholenie toho, že strašne veľa problémov a niekto mi povie, že aha, tak daj, toto si dáš a budeš mať z toho únik. Takže čo je blbosť. Ešte väčší problém príde, není to len o tom, že zahodíš drogu a dneska nefetuješ. To je fajčenie, alkohol a tak ďalej, takže bolo to asi najťažšie rozhodnutie mojho života. Všetci sa mi obratili chrbtom, to je jasné, ani sa im nedivím, proste človeku závislému od drog, každý dáva od toho ruky preč, ale myslím si, že postupom času, keď tí ľudia začali vnímať a vidieť, že naozaj to moje rozhodnutie je pevné a naozaj si idem za tou svojou cestou, tak sa začali pomaly tí ľudia ako keby vracať náspäť. Samozrejme, že jediný človek, ktorý pri mne stal, bola moja mama. Ja mám svoju minulosť ako jeden obrovský výkričník. To je pre mňa, ja sa do minulosti nevraciam, pretože je to zbytočné a je to neprogresívne. Je to skôr opačne, takže ja ju skôr vyberiem ako taký nejaký svoj veľký výkričník, že toto bolo, toto nechcem a robím všetko preto, aby sa to už nikdy neopakovalo. Ja vám dám teraz tú informáciu, ktorú som dostal ja a vy si s tým urobte, čo chcete. Ja to berem tak, proste ja som vám sem dneska prišiel povedať, aké sú následky drog, ako to naozaj môže dopadnúť a nemusí. Vy sa rozhodnite, ale keď už sa najbližšie pôjdete nafetovať, už tú informáciu budete mať a je to na vás, ako sa rozhodnete. Sú iba dve cesty. Že dá sa žiť aj ináč, dá sa zmeniť tie životné hodnoty, ale dajú sa zmeniť životné hodnoty bez toho, aby človek sa najprv nafetoval, alebo, jak som ti už povedal, najprv si strelil guľku do hlavy a skúšal, že či to prežijem. Mrzí ma naozaj iba táto jediná vec, že som ublížil tým ľuďom, ktorí mi verili a ktorí ma mali radi.